Na majstrovstvách Slovenska mladších žiakov v plávaní, ktoré sa konali v polovici júna v Banskej Bystrici, opäť zahviezdili mladé žiacke nádeje. Pre plavecký klub Martin tak priniesli deti opäť veľa osobných rekordov, radosti a medailí. Spomedzi takmer 50 klubov z celého Slovenska sa v počte získaných medailí umiestnili Martinčania na 4. mieste s 10 zlatými, 14 striebornými a 6 bronzovými medailami. Tie deti sú úžasné, ja im chcem veľmi pekne poďakovať. Náročný tréning sme zvládli dvojfázovo tu na v Martine, potom týždeň v Banskej Bystrici, kde sa konali samotné preteky. Deti boli úžasné, výsledky sú úžasné a myslím, že je to taký výkvet tejto mládeže v tejto dobe. Vynikajúci žiaci a vynikajúci športovci. Najúspešnejšou plavkyňou plaveckého klubu Martin sa stala talentovaná Stella Vitykačová, je niekoľkonásobná majsterka Slovenska. Vyhrala som 200 polohu, 400 polohu, 200 motýla, 200 král, 400 král a 800 král. Že koľkonásobná majsterka Slovenska si? Som 6-násobná majsterka Slovenska. Dala si aj osobný rekord? Áno, dala som veľmi veľa osobných rekordov. 11-ročná Stelka si vyplávala aj striebro na 100 metrov motýľ a bronz na 50 metrov voľný spôsob. Ďalšou výbornou plavkyňou je Kristýnka Novinská. Sa mi dobre darilo, z toho som mala 10 medailí z 12 štartov. Dala si aj svoj osobný rekord? Áno, na 200 prsia a 200 motýlika. Aká bola konkurencia? Teraz cez letné majstráky bola o mnoho ťažšia, lebo tam boli teraz všetky superky. Kristýnka vybojovala 6 vicemajstrovských titulov a 2 bronzové medaily. Veľkým prekvapením majstrovstiev sa stala aj 10-ročná Téa Hlavajová. Vyhrala som 4 medaile, jednu zlatú, jednu striebornú a 2 bronzové. Zlatú som vyhrala za 200 polohový pretek, potom striebornú za 200 znak a strieborné za 100 prsia a za asi 100 znak. Najúspešnejším chlapcom martinskej plaveckej výpravy bol 12-ročný David Rajch. Trikrát som mal zlatú a dvakrát to bolo zo štafety a raz 200 znaka. Vynikajúci Dávidko získal aj 4-krát striebro a 1 bronz. Zbierku martinských medailí doplnil aj Oliver Ondroušek, ktorému sa darí v disciplíne znak. Vyhral som druhé miesto 200 znak, zlepšil som si na ňom čas a konkurencia bola taká veľmi veľa plavcov a bola ťažká. Ako sa ti plávalo na majstrovstvách Slovenska? Bolo to také dobré. Niektoré časy som si zlepšil, ale niektoré som si zhoršil. Striebornú medailu na 100 metrov motýľa sa podarilo vyhrať aj Marekovi Machovčákovi a mladší žiaci bojovali nielen individuálne, ale aj v mixovaných štafetách. Jeden za všetkých a všetci za jedného. Ukázalo sa, že v jednote je sila, čo prinieslo do klubu 2 majstrovské tituly. Hlavne štafeta, vlastne z tých klubov sme boli najlepší dvakrát, voľný spôsob aj polohový pretek. Takže myslím, že je to nádherný úspech a ja som veľmi spokojná. Majstrami Slovenskej republiky v kategórii žiakov B sa stáva plavecký klub Martin v zložení Rajch, Novinská, Vitykačová, Berník s časom 5 minút 17 sekúnd 26 stotín. Gratulujeme víťazným štafetám. Bolo to samozrejme ťažké a dali sme všetci do toho akože plnú silu a držali sme spolu a dúfali sme, že budeme mať to prvé miesto. Víťaznou štafetou a zároveň majstrami Slovenskej republiky sa stáva plavecký klub Martin v zložení Berník, Branislav, Novinská Kristýna, Rajch David a Vitykačová Stella. Ich čas bol 4 minúty 43 sekúnd 27 stotín. Za všetkými úspechmi je kus driny, vytrvalosti a odhodlania. To, že všetko zvládali deti každý deň pred pretekami dvojfázovo v žiackom veku, je naozaj obdivuhodné. Pripravovali sme sa 2 týždne dvojfázovými tréningmi. Najprv sme mali 1 týždeň tu v Martine na našej plavarni a potom sme išli na týždeň do Banskej Bystrice.
A tam sme tiež trénovali dvakrát. Naša dráha bola na sústredení v Banskej Bystrice. Plávali sme hodinu a pol každý deň dvakrát. Predtým sme mali aj nejaký stretching. Sústredenie tam bolo strašne dobré. Výhoda bola, že sme si aj ten bazén mohli vyskúšať. Trénovali sme veľmi ťažko. Keď sme boli na sústredení, sme makali a potom, keď sme sa blížili majstrovstvo, tak sme už tak pomenej po hodine. Ale bolo to náročné. Plávali sme dvojfázovo aj v Martine, aj v Banskej Bystrici. A vlastne v Banskej Bystrici sme mali aj tie preteky potom. Ako sa ti trénovalo na sústredení? Trénovalo sa mi celkom dobre. Bol to aj iný bazén 50, ako poznáme u nás. Aká bola konkurencia, dievčatá? Na moju kategóriu bola pre mňa vysoká. Mala som trému, keď som bola už na štarte. Konkurencia bola taká ťažká. Aj tam veľa ľudí bolo. Ale tak dobre bolo. Ja by som chcela poďakovať našej pani trenérke, ktorá sa veľmi snažila nás naučiť čo najlepšie plávať. Pripravovala nás veľmi poctivo a veľmi by som ich chcela poďakovať za jej ochotu. Všetko bolo, myslím, že veľmi dobre zorganizované. Ja som veľmi spokojná. A nie je to len moja zásluha, ale aj rodičov, ktorí sa o tie deti starajú a to aj financujú, čo je nepodstatná záležitosť. Vedenie plaveckého klubu Martin si krajšiu bodku za sezónou nevedelo ani predstaviť. Hoci si teraz plavci užívajú prázdniny, už o 3 týždne ich opäť čaká štart do novej sezóny. Teraz nás čakajú chvíľku prázdniny, no a potom by sme mali ísť na sústredenie znovu v koncom augusta a na Štúrovské stovky, to bude taký prvý úvodný pretek do sezóny. No a v sezóne znova majstrovstva a tak ďalej ako každý rok.